Takže, ahojte, ja som vaša nová vlogerka. Budem natáčať videá. A dnes si povieme o mobile. Takže 8:38, sobota. Ideme sa pozrieť na aplikácie. Nemáme hry. Hry tu sú nejaké. Zvuky. Hociaké pesničky tu máme. Ďalej. No, takže teraz vám vyčarujem myšku. Čári, mári, abrakadabra. Fu, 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 čári, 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 mári, čári, mári, fuk, myška. Tak, teraz vám vyčarujem druhú myšku. Čári, mári, abrakadabra, zjav sa myška. Bez šnúre myška. Dobre, takže dnes toto je moje prvé video. Ak môžem, budem natáčať videá ďalej a budem z nich robiť vlogy. Budú to moje vlogy. Takže všetkým, čo si toto video pozreli, ďakujem. A Týmka je super, kto súhlasí, like. Takže je 8:40. Dnes vám ešte vyčarujem leták Baumax. Takže Gogová sestra Baumax. Takže mám to. Dobre, takže v ďalšom vlogu si trošku možno povieme o mojom domácom miláčikovi zajačikovi. Dobre, končím, takže pá. Teším sa na ďalší vlog. Týmka je super, kto súhlasí, like.